the phone, Nana. Si si istý s tou bulimiou? Skoro úplne. Bože, môžeme jej nejak pomôcť? Riešim to už dlho. A ešte keď za to môže otec. Prepač, ty si myslíš, že to dievča je v pohode s tým, že jej vlastný otec sa k nej celé roky nepriznáva, pritom býva 2 bloky od nej? No dobre, ale nevieme, čo jej narozprávala jej matka. Môže byť 1000 možností. Áno, ale v tejto situácii, keď to vie ona, keď to vie my, tak ju nemôžeme to nechať samú. Ale opatrne. Je to dieťa, chápeš? No, to ja viem. No. Čo ten psychológ? S tým psychologom je to ťažké. Nevieme o tom nejako dostať. Skúšal som neúspešne. Čaute. Ahoj. Čau. Mami, mne akože nevadí, že si sa o tom dobavila s Palom. Dokonca si myslím, že má ako taký nadhľad, ale vieš, čo spôsobila tá jeho tabuľka incestu? Aká tabuľka? No, normálne tabuľka incestu, vytlačená z internetu. Čo? No, to je jedno, proste my ju našli v triede a Martina sa z toho zas pogrcala. No, skrátka, jej teraz musíme dať pokoj. Skončila so mnou. Toto ti povedala? No jasné, niekoľkokrát. Sadej vyvetrať. Skočím do obchodu, dáš si niečo? Nie, ale pôjdem s tebou. Nie. Ja chcem byť sama.